vítam v mojej ďalšej reportáže. Zautočím po celkom dlhej dobe, je to po troch mesiacoch. Posledná sa točila v akcii, čo si pamätáte, bola to Prievidza. No a dneska tu máme už 13. jún, ale chvála Bohu, už sa podarilo dostať niekam. A dneska tu budú Želiezovce na juhu Slovenska, nedaleko slovensko-maďarských hraníc. Takže neočakávam od nich, že by tam bol nejaký hlapamiatok, ale aj tak sa aj teším, takže už to nebudem naťahovať a podarme sa tak toho. Milí diváci, na túto pesničku vám stačí černobielý televízor. Účinkujú biele ovce a černá bača. Sedí bača pri ohničku, hreje sa, hreje sa, hreje, hreje, hreje sa, peng, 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 peng. Pozerá sa medzi nohy, smeje sa, smeje sa, smeje, smeje, smeje sa. Ej, baťa, baťa, stoj! Ja som Buku. Aj keď som mňa baťa starý, hej, starý, hej, starý, hej, starý, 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 peng, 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 peng. Ešte sa mi keď i vtedy postaví, postaví, postav, postav, postaví. Kdeže, africký meder? Keď si dala baranovi, daj, jaj, ne, daj, jaj, ne, daj, jaj, daj, jaj, daj, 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 Tri mam, tri. Don Gili da la Willy la cacolonga la muta, calamanita, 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 calamanita. Kerebete, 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 kerebete. Don Lucono Willy la catugure nula Willy ca se ve corota, se ve corota, se ve coro, se ve coro, se ve corota. A plang, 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 plang. Hey!
ste už mohli vidieť, aktuálne som v Leviciach. To im vidíte, už známy pohľad. A tuto za mnou je motoráčik, ktorý pôjde do Štúrova, takže to je vlastne môj vlak, ktorý ide aj cez Železovce. Takže tu strávim hodinu a potom sa týmto vláčikom vyberám ďalej. Myslím, že tento pohľad na stanicu je vám taktiež známy, keď som točil reportáž. Verte alebo nie, ja som tu nebol rok a 10 mesiacov. Ako by to bolo včera, čo som tu točil tú reportáž. A dneska som tu opäť. Myslím, že toto som minule netočil. Socha Ľudovita Štúra. Na ulici Boženy Nemcovej. A taktiež Ľudovita Štúra. Tu je tabulka, o ňom niečo. Tuto sa nachádza Trabant. Ak niektorí nevidia, tuto je Maskáčovi. Trošku som sa rozhodol, že vám nejaké pohľady ukážem z Levíc, lebo aj taktiež ako tá prvá reportáž v Košiciach, tak aj tá druhá bola taká menej kvalitná. A nejakú dobu mám už nový mobil, takže si môžete všimnúť, že je trošku iný obraz ako v tých predošlých reportážach. Ale mal by byť lepší a hlavne reálnejší. Takže dúfam, že aj zvuk bude dobrý a bude ma dobre počuť. Lebo aj dneska fúka vietor, takže sa snažím hlasnejšie rozprávať. Vidíte, tuto sú ulice Boženy Nemcovej a Ľudovita Štúra. Takže za chvíľku pokračujeme. Takže tu je smerová tabuľa. Tam je nejaká pizzeria Baran. Tuto blízko by mal už byť ten park, čo sme boli vlastne tiež minule. Takže tam asi nepôjdem. Iba ak sa mi bude chcieť. Takže tu je vstupná tabuľa vlastne, čo sa nemá robiť v parku. Tak som sa rozhodol, že predsa len si pôjdem trošku urobiť dobrú náladu do parku. Nejaké stromy, príroda. Baví ma to natáčať, takže si to trošku pripomeniem. Máte aj ihrisko pre deti. Vyzerá, že je to zrekonštruované. Tento chodník sa nezmenil. Stále špacírka. Tu sa nachádza ďalšie niečo detské. No a tuto sa nachádza rybníček, alebo ako to nazvať. Určite si pamätáte aj s týmto domčekom. A sa mi zdá, že to bolo minulé takéto zarastené okolo stien. Ale vyzerá to pekne. A sú tam žubrienky. Áno, neviem, či to budete vidieť, ale sú tam žubrienky a iné vodné živočíchy. Nesmie to chýbať. To sú fajné spomienky toto. Aj fontána, fú, to je paráda. Po dlhej dobe konečne vidím niečo pekné. Tento park sa mi páčil aj minule. A teraz sa mi zdá byť ešte krajší. Tu sa ešte nachádza nejaká socha, takže sa k nej idem maknúť. Chvála Bohu, tu nikto nie je, takže si môžem v kúde rozprávať. Socha Milana Rastislava Štefánika.
takže ak stíham na meste, tak uvidíte aj to ešte. Takže tu je križovatka viacej ciest. Tam je zrejme nejaké sídlisko. Fú, tie tabule sa nejako mykli od toho vetru. A tu sa nachádza námestie. Ale asi tam už nejdem, pretože mám 25 minút, tak aby som stihol vlak do Žariezoviec. Takže tu sa zatiaľ s vami lúčim a pokračujem na stanici. Alebo ak ešte niečo uvidím, tak sa vidím ešte v Tuboviciach. Tak ešte som sa pri dačom zastavil, pretože toto proste musíte vidieť. Pozrite, autánoček, voda pritom. Á, to je super. Na relax úplne to najlepšie. Stromy, tieň, vtáčiky počuť. A tam nie sú stoličky, no to je škoda. Ale aj keby pršalo, tak dobrý prístrešok. Ale táto voda k tomu, to je proste super. Ten park je fakt pekný. Takže levice máte to u mňa. Mám ďalšie dobré videá. Takže už sa nachádzam v Žariezovciach pred železničnou stanicou, aj s maďarským názvom, samozrejme, keďže som už blízko maďarských hraníc, kúsok fakt. Takže teraz ma čaká prehliadka tohto mesta. Tu sa nachádza sála kráľovstva, Jehovovi svetkovia, typujem, že to je asi určite niečo náboženské. To bolo naše a ten kríž, čo býva tá tabulka, viete, nad tými zvoncami, tak to bolo úplne v Maďarsku, taký veľký kríž a bolo to dole pod tým. Divné, no. Nezvyčajné na Slovensku, že takéto prieceste. Ale dajme tomu. Za toto prieceste dávam palec hore, pretože každé prieceste by malo vyzerať takto. Nečakal som, že takéto pekné bude zrovna v tuto Žariezovciach. Ale fakt je to dobré, bezpečné. A tak to má vyzerať na každej ceste. To je ešte pohľad na stanicu, ktorá nevyzerá z tohto pohľadu nejako veľmi pekne. Hlavne to kolajisko. Tam je nejaká fabrika vzadu, ja vám potom poviem, čo to vlastne je. Tuto je druhý pohľad. Stadiaľ som vlastne prišiel od Levíc. A tuto pokračujem. Takže vyzerá to na celkom bohatý program, takže majú tu vlastne námestie, tu je vlastne to centrum,
park, nejaký amfiteáter, múzeum, štadión. Takže bude to celkom zaujímavé video z tohto mesta. Takže už sa na to fakt veľmi teším. Čo nové dneska uvidím. Budem aspoň poznať ďalšie mesto. Lebo Želiezovce mi predtým vôbec nič nehovorili. Tak aspoň budem vedieť, čo tu také je. Veľký komín. To už bolo z diaľky vidieť. Aj 10 km. Takže toto sa volá Mira Office SRO, takže budete vedieť, že čo je vlastne typické pre Želiezovce. Je to táto fabrika. Tieto sila tiež bolo vidieť z veľkej diaľky. Takže tak. Pekný pozemok toto. Klub jednota. Tá bola už nič moc. Vyblednutá od slnka. Ale ja pokračujem asi tá ďalto. Tu sa nachádza ambulancia. Vyzerá to byť, neviem či je to otvorené, lebo pozamykané všetko. Asi to už nefunguje. Takže pre tých, čo hľadajú doktora v Želiezovciach, tak som vám asi veľmi nepomohol teraz. Tu je klub jednota. Už sa hrysujú aj paneláky. Ale prvú zastávku som si zvolil park, takže tam sa práve vyberám. Takže tu sa nachádza ten komín a tá veľká, taká vyzerala byť hrdzavá budova. Je to firma SES-TVP, neviem čo to znamená, ale je to ďalšia taká typická vec pre Želiezovce. Takže ten komín som teraz videl z ulice Dožovej. Neviem ako si to čítal, bude tam zase v maďarčine, ale asi tak by to mohlo byť. Tu sa predo mnou rysuje ten park, takže tam pokračujem. Páči sa mi, že tu majú veľa zelene. Pozrite sa. Pozdĺž celej cesty sú stromy po oboch stranách. Takže je to veľmi pekné, aj tento červený strom. Je to skôr do fialová, ale tak zďaleka je to ako červená. Proste krásne. Úplne prírodné mesto, ako to má vyzerať. Tuto máte ukážku. Veľmi pekné. Takže tu na tejto tabuli sa nachádza väčšina vecí, čo by som chcel navštíviť dneska. Esterházyovci, to je hrobka, aj kaštieľ sa tu nachádza podľa ich mena, taktiež pamätná izba Schuberta, neviem meno, o tom poviem. A taktiež sa tam nachádza niekde aj jeho socha, takže potom vám o tom niečo poviem. Zistil som si niečo na internete, tak sa o to s vami podelím. Tiekovské múzeum v Leviciach určite poznáte. Natáčal som ho v tej druhej reportáži o Leviciach, takže je to Franz Schubert, jeho pamätná izba. Takže našiel som vchod do toho parku, je hneď tuto, takže cez neho pôjdem dnu. Tu sú nejaké paneláky. Vidíte, aj v strede cesty majú kvietky proste. Veľmi pekne. Starajú sa o to. Iba tie chodníky by mohli vyzerať lepšie, ale inak som s prírodou spokojný. Takže už vchádzam dnu. Aha. Niečo znovu otvoriť chcú. Múzea. No, tak to má vyzerať. Starajú sa. Rekonštruujú.
Takže je to Želiezovský park, aj podľa mena mesta. Tuto je tabuľa. Pre zahraničných, tak natočím aj tie v inom jazyku. Takže idem nájsť tie pamiatky. Tuto je ďalšia tabuľa, že sa tu nachádza dub letný. Tuto je predo mnou. Mohutný strom. Tuto je tabuľa, ktorá ukazuje, kde sa nachádza múzeum v Želiezovciach. A tu predo mnou je už ten Esterházyovský kaštieľ. Asi tak sa to nazýva. Za chvíľku vám aj o ňom niečo poviem, teda malinko, lebo ja si to moc nezapamätám. Takže je to baroková stavba, štvorkrídová z roku 1720. A v 18. storočí bola klasicisticky upravená. O Esterházyovcoch som veľa nenašiel, takže zatiaľ je to všetko o tomto. Možno v tom múzeu, asi v tom múzeu sa nachádza tá izba toho Franza Schuberta, ktorý tu žil v rokoch 1818 až 24. Takže asi zo mňa historik nebude, ale tak snažím sa. Pozrieme túto tabuľu. A to je vlastne to isté, lebo je tu druhý vstup. Ale ešte nejdem vonku z parku, idem tuto nižšie pozrieť, čo sa tu nachádza. Počujete to ticho? Šum listov. Taktiež ako v Leviciach, aj tu sa nachádza pekný park. Ten v Leviciach bol síce lepšie upravený, ale aj toto vyzerá pekne. Tuto sú hlavne zaujímavé stromy. Ale tie taktiež sa tu dá dobre relaxovať. Hlavne keď chcete uísť pred veľa ľuďmi, tak tu sa dá dobre oddychnúť. Tuto je lúčka, kde sa dá hrať alebo badminton alebo futbal, sa dá, je tam dosť miesta. Tu je potôčik. Je tu dobre sú tieto prechody cez potok, už druhý most za 30 metrov, takže fajn. Vyšiel som z chodníka, sú na ľavej strane, keď pôjdete zo severu, tak na ľavej strane sú také schody. Trošku zarastené, takže nie sú až tak viditeľné, ale sú, vyzerá, že nie sú staré, drevené, pevné. A tuto som našiel amfiteáter, je to ubytovňa vlastne. Možno je tam aj nejaká reštaurácia. Vidíte, takto pôjdem naspäť dolu. Mokrá tráva. A tak je to viditeľné. Ale tak trošičku to skrýva. Že čo by to mohlo byť? Ja som si najprv myslel, že to je nejaká turistická cesta. To
Takže takto je to z chodníka vlastne. Takže tam už nejdem, lebo to ide k tomu amfiteátru, ktorý ste už videli. Takže idem vonku z parku a vyberám sa na námestie, kde je aj rímskokatolický kostol. Tu máte ešte výhrad na kaštieľ. Takže tu sa nachádza Sacherov dom. Neviem, tu píšu, že je toto múzeum Schuberta. Takže ja som trošku teraz zmetený z toho, lebo je tu teraz napísané, že Franz Sacher, ale vlastne to asi v jeho jazyku sa tak volá. A po slovensky je to asi Schubert, tak neviem. Nejdem teraz mudrovať, aby som nedával zlé informácie. Tu sa nachádza aj tá socha. Tu je voláčo po maďarsky. Alebo tu je vlastne brána. Tak sa idem pozrieť. Aj. Tu neviem, či patrí k tomu, asi nie. Takže už asi nebudem mať nič po ceste a môžem sa vybrať na to námestie. Tak ale toto už není možné. Tretie video točiť a ja vravím, že idem na námestie. Prdolaj. Takže to bol Franz Sacher. Tu je Franz Schubert. A tu je to múzeum. Žiliezovce, to Schubertovo múzeum. A tu je tá jeho socha. Takže teraz vám dávam to, čo ste chceli vidieť. Za pamätník. A tu to tiež. Ale musím sa otočiť. Takže dostal som sa na hlavnú cestu, taktiež aj k námestiu, ktoré by ste mohli vidieť za malú chvíľu. Tu sa nám už rysuje aj ten rímskokatolický kostol, ku ktorému taktiež pôjdem. Ja už vidím to námestie po pravej strane. Myslím, že to je ono. Tu oproti kostole sa nachádza aj rímskokatolický farský úrad s pekným živým plotom. No a toto je rímskokatolický kostol svätého Jakuba staršieho. Takže za chvíľku vám o tom niečo poviem. Musím si to najprv naštudovať, aby som si to zapamätal aspoň to podstatné. Takže tento kostol. Je to jednoloďová gotická stavba z okolo roku 1332 s malou vežičkou. Bol upravovaný v 15. storočí, potom v roku 1884 a po poškodení druhej svetovej vojny aj v roku 1954, keď mu dostávali túto vežu. Nachádzajú sa vnútri aj gotické nástené malby a iné exponáty. Takže určite je to zaujímavé. Tuto sa nachádza aj mestský úrad a hneď vedľa kostola je vlastne toto námestie. Táto plocha je to námestie svätého Jakuba, taktiež ako sa volá aj ten kostol. A tu sa ešte nachádza pamätník. Je to na pamiatku obetiam druhej svetovej vojny. Je ich tu hodne, ako môžete vidieť. A ja teda pokračujem.
ďalej. Takže tu máte pohľad z opačnej strany na to námestie a kostol. Takže všetky pamiatky, ktorých som vedel, som vyčerpal. A nasleduje už len chodenie po uliciach a ukazovanie zvyšku mesta. Tak predsa som tu ešte našiel jeden kostolík na ulici Hronskej, neďaleko námestia. Prešiel som len kúsok. Pekný. Pekná vežička. Aj. Takže tu sa nachádza tu obchodníky, univerzum, nejaké elektrospotrebiče. Bežné obchody, ktoré by v meste mali byť. Takže idem ďalej. Tuto sa nachádza modlitebňa evanjelickej cirkvi. Niečo takéto som asi ani nevidel ešte, že modlitebňa. Tak už budem vedieť. To ešte výhľad na oba kostoly, vidieť tie vežičky obi dve. Tuto som už veľmi približil, ale tuto sa nachádzajú. Takže tu sa nachádza rímskokatolícky cintorín v Želiezovciach. Nie je tu nič také, jaj, iba z histórie, tuto. Tu sa nachádza tá hrobka Esterházyovcov. Skoro som na ňu zabudol. Myslel som si, že to bude niekde poblíž toho kaštieľa, ale je to tuto, už v blízkosti mestskej časti Mikula. Neviem, či tu viem pobehovať, ale asi to skôr nenájdem, ale tuto sa to nachádza, na tomto cintoríne, keď to budete hľadať. Možno, že je to v tej vežičke, ale tá sa prerába. Tak ak by takto chcel, tak si to tu už prejde a bude to hľadať, ale ja už nemám nejaký čas. Ale som rád, že som sa sem dostal, aby som aspoň vedel, kde sa to nachádza. Takže toto by bol cintorín a ja sa teda vraciam na železničnú stanicu, kde budem pokračovať. Takže už sa nachádzam v areáli stanice. Tu máte pohľad. Tu sa nachádza tá fabrika, čo som vám spomínal, Sestrov. A tu na druhej strane zase vidieť tie silá vlastne. Takže už ukážem trošku stanicu Sestrov. Thank you.
to ešte videli ste osobný vlak z Hlavy do Štúrova. A tuto oproti stanici som našiel, pozrite sa, toto. Skládka odpadu. Čo zrovna nie je veľmi príjemná vec. Trošku to kazí ten dojem pri stanici. A čo už no. Ale môj názor na toto mesto je dobrý, poviem ho už teraz. Veľmi sa mi to páčilo, aj tie pamiatky. Dozvedel som sa aj ja nejaké nové veci, čo ma celkom teší. Poznám Želiezovce konečne. Takže pekné mesto, aj príroda, takže spokojnosť, chválim. Takže počkám už na ten vlak. Takže už sa nachádzam v osobnom vlaku z Hlavíc do Zvolena. Tento vlak vlastne prišiel do Zvolena sem pred chvíľou a pôjde naspäť. Vidíte, som v starom vozni. Takže po tej trati Hlavíce Zvolen, čo chodím rýchlikmi, si to teraz vyskúšam osobákom. Thank you.
Takže, vážení diváci, a už je to tu. Práve prichádza koniec mojej reportáže a zároveň aj môjho výletu, ktorý dúfam, že sa vám páčil. Mne áno, hlavne bol po dlhej dobe, takže mi to trošku zlepšilo náladu, aj samozrejme aj deň. Názor na Železovce už poznáte, páčilo sa mi to aj pamiatky, bolo tam toho viac ako som čakal, prekvapili ma, takže spokojnosť. Akorát tá skládka pri tej stanici trošku sa mi nepáčila, ale zvyšok bol fajn, takže chválim toto mesto pekne. No a takže ďakujem, že ste si pozreli moju reportáž, ďakujem vám za pozornosť a my sa vidíme niekedy na budúce, dúfam, že čím skôr. Takže zatiaľ sa majte a ahoj.